furt sa sereme len s takými to tehlámi. Jako, nejde to. Ja neviem, kedy to dorobím. Ale dneska sa to trošku pohlo ďalej. Takže tu vzadu už je zase vidieť, že niečo sme tu namontovali. Takže dúfam, že rodejka tu budú jak vyšité na tejto veľkej aréne a s touto krásnou kockou. Blázon.